Bude tu na hodne tesno. To si ľahneme. Budeme sa ležať. Tak a teraz. Mám do neho najskočiť? Už môžeš, hej, tam úplne dopredu. To sa natlač. Dobre. Tak. Máš tam miesto? Hej, bude. Bude asi. Je to v pohode na nohy. Dobre, dobre. Dobre, som tu. Si tu, Peter? Hej. Máš miesto? Mám, hej. Hej. No. Dobre. Môžeme. No, dobre, dobre. Pekne vyrovnováš. Výborne. Výborne. Čo je? Zadu chytilo strop. No poď, dopredu. Dobre, výborne. Skús, hej, že či došiahneš. Nič. Nič? Celé, taká no. Hĺbka? Mhm. Ty kokos. Dosť hĺbky, ne? Dosť. Tu teraz pozor na ľavo. Viac tu, no. Čo je to? Aha. Merač. Na istotu, vieš. Hej, hej. Na istotu. Hej. Som sa chcel, že tu nebudem odrážať od stien, ale tá, jak pozerám na tú stienu, to... Strach, ne? To je veľký strach. Dobre, dobre. Mažej. Hej. Ale to sa len trošku dotkne, že už padá. Z tej stieny. A tam je tiež voda, Rastio. Je tam voda? Jo. Tiež taký, taká hladina, jak tu. Tato nič. To musíme... Hej, hej. Musíme asi len človek, kde predkali. Toto, toto. Nie. Akože možno hej, ale toto by bolo. Ale tam ďalej, aké by bol ďalší zával. Takže to nič. Jo. Keď to skús, daj tu tam zasvietiť. Keď sa pozrieš. Dalo by sa, ale jedine z čoho mám. Jedine možno. Cipa, to tie kvaple sú akože úžasné. A nespadol tam jeden kvapel dozadu nahodu? Hej, tu som videl hej. Kamienok. Hej, hej, hej. Cipa, úžasné. Thank you.
robi to mi slipki. Słuchaj. Hot dogi. Hot dogi, no. Poczekaj. Takie łuska była. Dobra, jesteśmy tu. Dobra.